Ahojte, dobrý deň, prípadne príjemný večer. Neviem, kedy nás sledujete, prípadne počúvate. Každopádne počúvate 24 podcast, moje meno je Alena Stračiaková a dnes som si vybrala tému, ktorá môže byť blízka asi každému jednému z nás, minimálne ľuďom, ktorí už roky pracujú a nikdy si hovoria, že majú toho dosť a potrebovali by si dať od práce oddych, ale zároveň nechcú dávať výpoveď, pretože práve práca je zdrojom ich príjmu a zdrojom nejakej istoty. Ideme sa baviť o sabatikale. Neviem, či je to fenomén 21. storočia, to priznám sa, nezistila som, či v 20. sa to niekedy vyskytovalo, ale až do takéto histórie nepôjdeme, skôr si povieme o tom, čo to ten sabatikál je, ako nám to možno, že môže zmeniť život a ako vôbec oň požiadať, ak sa oň rozhodneme. No a o tom všetkom sa budem baviť s Nikolou Richterovou, hovorkyňou profesie. Ahoj. Ahoj, ahoj na ktorú rovno prezradím, že si sabatikalom aj prešla a teda nebolo to za hľadiska, že si ho chceš vyskúšať, pretože budeme sa o tom baviť, ale práve preto, že si cítila, že už sabatikál potrebuješ. Áno, je to tak. Ja som vlastne sabatical mala druhý štvrť rok tohto roka, čiže som si ho dala na tri mesiace a treba povedať, že naozaj ten dôvod, prečo som išla, bolo určite moje osobné, osobné nejaké skúsenosti a, a situácie, do ktorých som sa dostala, určite to nebolo kvôli tomu, aby som si to teda vyskúšala a mohla rozprávať odbornejšie, alebo v dnešnom podcaste. A víš čo, napríklad, poďme to rozdeliť. Uh -huh. Teraz ja využijem tú tvoju pracovnú stránku, ktorá už je späť. Tak porkeňu profesie, aby sme ľuďom, ktorí možno inak poprvýkrát počuli o slove sabatika, Ja sa prezra ja prezradím, že aj jedna z mojich kolegyň sa ma spýtala, že, čo to je. Uh -huh. Naozaj o tom ešte nikdy nepočula. Tak poďme si to roz rozmeniť na drobné. Ja som si našla, že je to zo židovského slova sabat, teda oddych, ale bližšie uh, sa to začalo nejakým spôsobom, upravovať až ostatné roky. Pôvodne bol sabatikál určený ako voľno pre ľudí, hlavne ktorí pracovali na vysokej škole, ale teraz sa to úplne zmenilo. Takže pre koho je určený? Tak, uh, treba povedať, že naozaj momentálne sa nám to rozšírilo. Ten sabatikál sa dá chápať z rôznych pohľadov. Na, teda my sa stretávame najčastejšie s takým tým inštitucionálnym nejakým uh, Jak to povedať, zameraním, že je to neplatené voľno. Je to neplatené voľno na určitý čas od prvého, od teda jedného mesiaca najčastejšie po, po tie tri mesiace, ale samozrejme ono to je veľmi individuálne. Môže to byť na akýkoľvek čas, na akom sa dohodne zamestnávateľ so zamestnancom. A teda prvoráda tá vec je, že sa s tým stretávame kvôli tomu, že človek je vyčerpaný, konkrétne teda ten zamestnanec, zamestnankyňa a potrebuje, potrebuje vypnúť a potrebuje odísť zo svojho pracovného života a nabrať nejaké nové sily. A ten sabatikál vznikol kvôli tomu, aby jednoducho zamestnávateľia nemuseli prísť o týchto, ču, o, o, týchto ľudí natrvalo, ale mohli sa neskôr vrátiť. Čiže v podstate to, čo by sa dalo vyriešiť aj výpovedou, tak je tu nejaká možnosť, aby tým pádom ten zamestnávateľ ne prišiel od človeka, ktorý mu je platný. Ja, ak by som mohla poprosiť nejakého šikovného človeka, ktorý nás počúva a vie upravovať veci na Wikipédie, tak možno by na tej Wikipedii mohol upraviť aj význam slova sabatika, ale respektíve takú jeho históriu, lebo ešte stále tam je, že je to tvorivé voľno poskytované vysokoškolským pedagógom za mm -hmm. účelom vedeckej práce, vzdelávania alebo teda psychohygieny a tam sa teda udáva aj to, že obvykle to trvá od dvoch do troch mesiacov, ale našla som aj údaj že od 6 do 12 mesiacov a môže to byť aj platené, ale aj neplatené alebo čiastočne platené. Či naozaj je to taká akoby všeho chuť? Keď sa pozrieme do zahraničia tak tam už sa sabatikál rozbehol vo veľkom? Sú už naozaj vyspelé krajiny v tom tak, že už to poskytujú ako benefit svojim zamestnancom? Je to určite rozšírenejšie aj v prípade sabatikálu. To tak býva, ono to vlastne aj na Slovensku vidíme, že keď ku nám prichádza nejaký nový trend, väčšinou to nie je trend, ktorý by vznikol u nás v krajine. Naozaj si neviem spomenúť asi na nič z pracovného trhu, čo by sme vyslovene, že vy, my vymysleli a na základe sme aj malý trh, treba povedať, čiže naozaj Väčšinou to teda je niekde zaužívané, väčšinou na západe a potom to postupne aj vďaka teda zamestnávateľom, ktorí majú teda súkromné vlastníctvo práve v zahraničí, prichádza k nám a takýto trend je určite aj sabatikal. Treba povedať, že sa s ním stretávame v poslednej dobe aj kvôli tomu, že tie podmienky alebo ten... Tá celá nejaká pracovná náplň ľudí sa zmenila. Vidíme, že dnes to už možno, že ani nie je také, ako kedysi, že človek má šéfa a šéf dáva presne takéto úlohy ľuďom a tí vlastne ani nerozmýšľajú a presne plnia tie jednotlivé úlohy. Dnes sa stretávame s tým, že ľudia majú svoje agendy, za ktoré sú zodpovední. Tým pádom je tam aj väčší taký predpoklad, že tým ľuďom bude aj záležať na tej agende. A samozrejme je tu aj taký nejaký predpoklad, že potom sa už možno, že aj tie očakávania menia a jednoducho treba povedať, že naozaj sa stretávame s tým, že, že zamestnávateľia začali riešiť ten work-life balance svojich ľudí má to tým pádom nejaké opodstatnenie. Stretávame sa s tým, že jednoducho ľudia ako keby pracujú možno, že často viac ako, ako by bolo zdravé a tým pádom strácajú tú, tú hranicu, že kde, kde, je, kde, je, kde, je, kde sa pracuje a kde sa oddychuje v podstate preto vlastne takéto niečo vzniklo. A treba povedať, že zo začiatku sa ten sabatikal spomínal iba s vysokými manažermi. A dnes sa ustretávame s tým, že naozaj nie iba manažéri chodia na sabatikal, nie iba manažéri sa dostávajú do takejto situácie. A ja by som to možno že vysvetlila aj tým, že tam sa nám mení naozaj tá pracovná na činnosť, lebo kedy si to všetko bolo na tom manažerovi, že on dával tie úlohy, ale dnes sa tá agenda už mení. Čiže toto máme taký ten dôkaz, prečo môže chodiť aj človek, ktorý je odborný zamestnanec to nie je to manažer na sabatikál, že jednoducho takto sa nám mení trh práce, čiže preto to sa nám to stáva a aj ten sabatikál by sa mal otvoriť aj teda ľuďom, ktorí nie sú práve vo vrcholovom manažmente a je to v poriadku. Ja som si čítala rozhovor s jedným takým renomovaným psychologom a on práve hovoril, že vyslovene odporúča aspoň raz za život, aby profesie, ktoré buď pracujú pravidelne s ľuďmi, alebo pra, pracujú na nejaké monotónnej činnosti, kde nevidia na konci výsledok, aby určite si zobrali sabatikál, aby nevyhoreli, aby neupadli možno do depresie. Pri práci s ľuďmi, tak asi každý jeden, ktorý pracuje s ľuďmi, vie, že energicky to môže aj veľmi vyčerpávať. A na druhej strane, pri tej monotónnej činnosti, on to tam vysvetloval v tom duchu, že keď je, napríklad stolár dostane zákazku, tak on možno nikdy nebude potrebovať sabatikál, pretože jeho práca spočíva v tom, že on dostane zákazku, on na nej pracuje, on tvorí a on na konci vidí výsledok a tá jeho práca mu príde taká zmysluplná. Čiže on nepatrí zrovna do kategórie, ktorá by mohla vyhorieť. Samozrejme môže, ale... môže byť aj ten stolar, ktorý nás teraz počúva a že sa s týmto vôbec akože nespojila. Ano, a teraz si volí, že všetko... ty si vyskúšaj moju prácu a pochopíš, že ja potrebujem sabatikál aspoň na 6 mesiacov a platený. Jasné, my vám ho všetkým samozrejme odporúčame ideálne, aby bol platený, ale úplne takto to nefunguje. Možno by sme sa na to mohli pozrieť z takého praktického hľadiska. Ak sa rozhodnem pre sabatikal, Existuje na to nejaké tlačivo? Uh, <týk> no, môže existovať mnoho tlačiv na sabatikál, tak to treba povedať. Samozrejme, uh, aj čo sa týka vlastne takýchto odporúčaní psychológov, aj čo sa týka možno že nejakých tých ch ch chtíčov zamestnávateľov, aby to bolo že naozaj uh, nejaké vyrovnané medzi tým, čo chcú dosiahnuť firmy, medzi tým, čo chcú mať uh, ľudia, tak treba zdôrazniť to, že toto sú individuálne uh, potreby ľudí a vždy by to malo byť o tom, aby proste človek rozmýšľal, čo on potrebuje. My ne, naozaj nevieme určiť ľudí, ktorí potrebujú sabatikál nevyhnutne, komu sa to oplatí, komu sa to neoplatí. Ale teda... Aby som sa vrátila k tejto otázke, že aké tlačivo? No, tlačivo môže byť e, teda žiadosť o neplatené voľno. Tlačivo môže byť samozrejme aj výpoveď, ale akože nemáme, nemáme nejak zadané, e, vzá, alebo zákonník práce nepozná sa Takže, takže môžeme sa takto rozprávať flexibilne, že ako sa to dá zariadiť, aby človek si mohol dopriať takéto dlhšie voľno. Čiže ale viem si požiadať, existuje tlačivo o žiadosť o neplatené voľno, prípadne vo firmách, ktoré ponúkajú sabatikal, možno niečo takéto majú, toto priznám sa, že neviem, ale vieme o konkrétnych firmách, ktoré poskytujú ako benefit sabatikál? Môžeme si možno nejaké spomenúť? <laughs> uh, vieme o firmách, zamestnávateľe teda už existujú aj na Slovensku, ktorí toto po ponúkajú, nie každý to komunikuje úplne akože verejne, ale aby som spomenula, máme tam vlastne nejaké sporiteľne, videli sme, že Slovenská sporiteľňa to napríklad komunikovala ver verejne. Obchodný reťaz z Lidl to komunikoval verejne. Ale treba povedať, že ten sabatikál máme v podstate často v tých benefítoch na Slovensku nastavený, že je to také zásluhové voľno. Že uh, tým, že zásluhové voľno, to som chcela vlastne zdôrazniť to, že väčšinou sú tam také podmienky, že musí človek odpracovať 5 rokov, musí človek byť na takejto a takejto pozícii, musí, že, že je to ako keby on tiež musí najskôr tej firme niečo dať, aby mu ona potom vlastne takto, uh, takto tiež niečo dala naspäť, aj keď samozrejme ona mu tiež dáva veľa toho náspäť, a, uh, ale že jednoducho mala by tam byť už vypestovaná nejaká dôvera a uh, lojalnosť uh, neviem si predstaviť napríklad situáciu, že zamestnávateľ by ponúkal sabatikál a že zamestnanec sa na ňo dostane po skúšobnej dobe po troch mesiacoch, čo nastúpi do firmy. Čiže preto to spomínam, tú zásluhovosť. Ono asi naozaj to má byť o tom, že ten zamestnávateľ si uvedomuje, že nechcem prísť do tohto zamestnanca a zároveň ten zamestnanec evidentne potrebuje voľno, evidentne potrebuje dlhšie voľno a potom je už iba obrovským benefitom, ak ten zamestnávateľ povie, že OK, tak ja ti tie tri mesiace ešte aj zaplatím. Ale to už je asi, asi, iný level. Tam sa k tomu asi dostanú naozaj iba vysoko postavení manažeri. Aspoň čo som si čítala články a tak ďalej, väčšinou naozaj som sa dopatrala k tým neplateným voľnám. Je to veľmi také, ako to popísať, no, ako existujú naozaj aj na Slovensku prípady, kedy viem, že dostali manažery platené voľno a gratulujem im, akože, no, kto by takéto niečo nechcel. Na druhej strane, e zoberme si, že máme tu dneska po covidovú dobu, máme tu veľmi veľa zamestnávateľov, ktorí vlastne sa nejakým spôsobom trápia. Nie každá firma tým, že je firma, tak má financie na to, aby jednoducho mohla, mohla robiť nejaké takéto rozhodnutie. Čiže musíme rozmýšľať aj takto. Je to obrovský benefit keď dostane niekto platené voľno, ale naozaj, aby sme teraz ukazovali, že teda sabatikal vie byť iba tým plateným voľnom, ja si myslím, že nie každý zamestnávateľ by si to mohol dovoliť. Čiže je, dajme tomu, že keď sa niečo takéto zamestnancovi stane, že dostane uh, teda ponúknuté od firmy, že to bude mať platené, tak je to naozaj obrovský dôkaz toho, že tá firma si tohto človeka váži a absolútne nechce o ňo prísť. Jednoznačne pre toho zamestnanca je to obrovský benefit. Potom je tu naozaj otázka, uh, je to veľký benefit aj pre tú firmu, alebo je to iba zbytočný náklad? Je to benefit pre firmu. Zoberme si, že čo firma vlastne chce, lebo firma nechce mať vlastne tiež zamestnaných ľudí, ktorí budú vyhoreti, ktorí budú unavení. Takíto ľudia nie sú úplným prínosom pre spoločnosť, lebo tiež aby prinašali nejaké nové nápady, aby si vedeli vlastne plniť svoje pracovné činnosti, tak tiež potrebujú byť v poriadku a toto sa v podstate začalo konečne komunikovať na Slovensku aj vďaka covidu paradoxne. Veľmi veľa spoločností začalo ponúkať benefity, ktoré vlastne práve súviseli s duševným zdravím. Uvedomovali si, že je to potrebné, uvedomovali si, že nie počas toho, ako bol, nie každý počas toho, ako bol zavretý doma, sa cítil dobre. Preto sme mali zamestnávateľov, ktorí vlastne ponúkali napríklad eh, pomoc psychológov, psychiatrov. Videli sme nejaké rôzne skupinové cvičenia. naozaj e, začalo sa o tom komunikovať. A toto, to, ten sabatýkal, by som asi dala tiež do takejto nejakej skupiny duševn, e, teda benefitov, ktoré sa týkajú duševného zdravia. Lebo naozaj ako pre firmu to vie byť veľký, veľké, veľký benefit, že jednoducho sa postará o to, aby ten človek jednoducho sa mal lepšie. Ja nehovorím, že na sabatikál musí ísť každý, iba kto vyslovene vyhorel. Jednoducho zistil, je tam tá potreba, že chce ísť, tak uh, je, keď už ten zamestnanec má tú potrebu a vie, že tam chce ísť a tá firma mu to nedovolí, je tu veľký predpoklad, že ten zamestnanec si to, si to teda nejakým spôsobom vyzvýsil inak a presne som chcela povedať, že nebude neskôr zamestnancom. Čiže dá výpoveď, čiže pre firmu je to benefit, že że jednoducho nepríde od toho človeka. A zase asi povedzme si, že len keď ideme na dlhšiu dovolenku, už človek sa niekedy teší do tej práce a teraz keď si predstavíš naozaj trojmesačné voľno, ty to asi vieš posúdiť aj na vlastnej koži. Tešila si sa inak po tých troch mesiacoch, alebo by si ešte možno prijala pár mesiacov? Najvyššie? A teraz ideme rozprávať absolútne, že z mojej skúsenosti. Áno, hej, teraz takže... na chvíľu odbehnem vyslovene mm. k tebe a k tvojej skúsenosti, keďže ty si si sabatikolom pomerne nedávno prešla. Tri mesiace si bola Fínsku. aj dostanem sa aj k tomu, prečo si odišla práve do Fínska, ale teraz ma konkrétne toto zaujíma. Tri mesiace boli pre teba dostačujúce? na to, aby som zmenila rozmýšľanie, tak to bolo určite postačujúce. Na to, aby som absolútne zrazu vedela a bola vysporiadaná, všetko fungovalo dokonale, to nebol postačujúci čas, ale uh, ako to vysvetliť, že ja som dostávala vlastne aj otázky, ja som sa vrátila vlastne do práce od 1. júla som naspäť a dostávala som otázky, že ako to vnímam, že preboha ideš pracovať a ja som hovorila, že že ja zrazu s tým nemám problém, že mne to vlastne vôbec nespôsobuje žiaden stres, že jednoducho skôr by som iba tak povedala, že mi bolo ľúto, že mám odiť z tej krajiny, lebo mi tam bolo veľmi dobre, ale že necítila som žiaden nejaký smútok z toho, že už musím začať pracovať, že skôr som to brala tak, že zaujímavé ako to bude a chcela som urobiť nejaké zmeny aj vo svojom prístupe, čiže bolo to možno, že taká, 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 jemn, taká jemná dávka tej nedočkavosti, že kedy už sa idem otestovať, či to zvládnem e, reagovať možno, že nejak inak v niektorých situáciách, ktoré možno, že predtým by som možno, že predtým boli také problematické, neskôr som zistila. Ty máš 31, to asi môžem povedať, myslím, že je to mladý vek. A to znamená, že koľko rokov pracuješ? Ty poviem, že nejakých 10, 9, 8? Ja akože, keď si to zoberieme, takže keď som mala ešte prácu počas výšky. V podstate, a... odkedy si v pracovnom procese? Že trvali, kedy som skončila školu? 2015. Takže není to, teraz je, dajme tomu, že 7 rokov, hej. Čiže 7 rokov si tak intenzívne v nejakom pracovnom procese, treba hmm. povedať, že predtým si robila novinárku a potom si prešla na post hovorkyne. Štatistiky hovoria o tom, že práve toto sú dve povolania, ktoré patria k do desiatky tých najstresujúcejších povolaní. Čiže ty po 7 rokoch si, čo, cítila si únavu, vyhorenie? Prečo toto rozhodnutie prišlo? Toto bolo ešte možno, že také, že ja som si nechcela pripustiť, že vlastne niečo takéto potrebujem, lebo musím povedať, že ja som vlastne človek aj vďaka tomu, že keď rieši niekto komunikáciu, externú pre firmu, aj keď je novinár, tak veľmi vníma, že ako reaguje okolie na to, čo on vydá, na to, čo on povie a neviem čo. Že to je proste v našom povolaní. No a, no a potom vlastne sa mu tu bohužiaľ dostáva aj do toho osobného života, že zrazu počúva tie všetky hlasy. A ja som počúvala hlasy, že... Uh, že toto je príliš skoro, že však mám iba 31, že a, tí mladí nič nevy, e, nevydržia a tak podobne. A potom som si až uvedomovala, že to je veľmi individuálne, že keď to je jednoducho potrebujem, tak to treba. E, čo sa týka vlastne mňa, že konkrétne, e, kedy som pochopila, že vlastne niečo nie je v poriadku, tak asi to bolo počas toho covidu. Dokonca ani neviem povedať, že keby, že nepríde covid, čo by bolo, ale v každom prípade mne sa stalo niečo také, že e, nado mnou nikdy, ja mám vlastne v robote veľmi také korektné vzťahy, nikdy nad, nado mnou nikto Kde nestal. Kde? ide ako v profesi? <laughs> nikdy nado mnou nikto nestal, že teraz toto musíš spraviť a dokončiť to a tak. Ale nejakým prirodzeným spôsobom som sa k tomu dostala sama, že ono vlastne tá moja pozícia niekedy je niekedy o tom, že ja som mala plán, že teraz si napíšem toto, teraz spravím túto prezentáciu, ale jednoducho potom sa mi ozvalo 10 novinárov, lebo vláda spravila nejakú tlačovku a teda a samozrejme ja som chcela pomôcť dať tie informácie, lebo ono to je aj o tom, že keď až si robíš pre nejakú firmu, ktorú, ktorej veríš a veríš tým údajom a ti to dáva celé zmysel, tak potom už chceš to robiť poriadne a ja som sa vlastne do tohto dostala a ja som ako keby nebola niekedy ochotná zmeniť tie plány, čiže ja som potom robila do večera a neviem čo, len aby som dokončila nejaký článok No a neskôr už mi to prišlo také normálne, ale v podstate stalo sa mi asi to, že som podcenila tú dôležitosť toho, toho oddychu. A, a ja som si to aj uvedomovala, že to podcenujem, ale nejakým spôsobom mi nedávalo zmysel, že čo robiť iné že jednoducho tú prácu mám a uvedomovala som si, že to nie je úplne v poriadku a neskôr sa stalo to, že ja dokonca ani nehovorím to, že by som ja vyhorela, lebo keď počujem ľudí, ktorí rozprávajú o takých tých vážnejších vyhoreniach, tak mi to príde, že mňa sa takéto niečo nie, netýkalo až tak, že som bola niekde na začiatku, ale predsa len dostala som sa do takého stavu, že mňa už nič nebavilo, že, že, že som v podstate nevedela, čo ďalej ale bola som taká, že som mala pocit, že aj keď som už s priateľmi, tak mi to nedávalo zmysel. Až som jednoducho som proste pochopila to, že ja chcem byť na chvíľu sama a potrebujem vypnúť. A vtedy to prišlo, že úplne mi napadlo, že aké by to bolo, kebyže toto spravím. A ja som mala taký pocit radosti z toho, že som si to iba predstavila, že som pochopila, že toto chcem. A to teda musíme povedať, že myslím, že profesia aj vyhrala uh, ako uh, zamestnávateľ roka alebo niečo podobné, alebo minimálne priestory roka, že ste vyhrali. Vyhrali sme priestory, viem, priestory že toto, roka, áno. Office roka sme vyhrali a potom sme sa stali viackrát po sebe aj tým firmou roka, ale neviem, že či to funguje práve kvôli sabatikalom, ale, ale nie, nie. Ale... To, to som tým skôr mm -hmm. chcela povedať, že určite mnohí, ktorí nás možno počúvajú, si hovoria, že a videl, nemal super prácu, hovorkyňa, profesie, vy tam máte naozaj krásne priestory, ale naozaj ono to všetko nie je len o tom. Človek naozaj musí asi počúvať samého seba. Ja som sa pozrela aj na štatistiky, ty si spomínala ten work-life balance, o ktorom sa hovorí tá rovnováha medzi pracovným a súkromným životom. A vypracoval ho prieskum OECD, Better Life Index, a Slovensko skončilo zo 40 krajín na 18. mieste čo v zásade neznie až tak úplne zle, že sme v tej hornej polovici krajín, ktoré to majú akoby vyvážené, ale tak stále sú to neni úplne popredné priečky. Vieš mi možno povedať, a si sa tak zasmiela. Prečo sme 18? To ti neviem povedať, že prečo sme 18, ale vieš mi možno povedať, že či Slovaci sú otvorení dať si sabatikál, alebo ešte sme stále takí konzervatívni a bojíme sa. Ja keď, to teraz naozaj neodpovedám uh, ako nejaký znalec všetkých uh, zamestnancov, ale že naozaj iba na základe mojej skúsenosti a mám pocit, že sa to naozaj výrazne mení a hlavne keď si zoberiem takú svoju generáciu a svoje okolie. A ja vlastne, keď sa dozvedeli, že ja idem niečo takéto urobiť, alebo teda, že už som vo Fínsku a som teda na tom sabatikale, tak sa mi naozaj toľko ľudí ozývalo, že sú v podobnej situácii, ako to vnímajú. A tie reakcie boli tak pozitívne, že mám pocit, že už sa to otvára. Napriek tomu si však myslím, že, že sme konzervatívnejší v tomto, že jednoducho to vnímame tak, že je to nejaká novinka a ešte tomu nedôverujeme, je to také niečo, čo je možno, že nejaké... ako to povedať? Že je to niečo, čo prišlo zo zahraničia, že taký nový trend, teraz každý bude chodiť na sabatikál. Ja si myslím, že, že sa nedopracujeme k tomu, že každý bude teraz chodiť na sabatikál, lebo predsa len... To, to je veľké rozhodnutie a zase nie je to ani lacné rozhodnutie. A čiže, čiže... Toto te... by sme si možno, že mohli povedať. Prvá, prvá vec, čo ma zaujíma, možno, kedy odporúčaš, ak sa človek už definitívne rozhodne, že chce ísť na sabatikal. s akým predstihom to tomu zamestnávateľovi povedať? Asi nie je úplne fér to povedať z mesiaca na mesiac. A druhá, čo to obnáša finančne? Pretože ak to bude voľno neplatené, tak ako sa možno na to pripraviť? Mm -hmm. Čo sa týka toho rozhodnutia uh, ísť na sabatikel, ja by som to vlastne asi prirovnávala k rozhodnutiu, keď jednoducho povie človek, že už nie je ochotný pracovať pre tú firmu. Tam je väčšinou teda dvojmesačná výpovedná doba. A táto výpovedná doba je v podstate taká ochranná doba aj pre toho zamestnávateľa, aby to mal šancu všetko vykryť, aby mal šancu nájsť nového človeka a jednoducho schopiť sa z toho, že ten človek odchádza. A ja by som to v podstate asi urobila rovnako, v mojom prípade som to aj urobila rovnako a že je jednoducho poskytnúť zamestnávateľovi ten čas jednak na to, aby vôbec sa rozhodol, že či vlastne sa vedia dohodnúť na nejakom neplatenom voľne, či vlastne je tam nejaká možnosť toho, že, že proste od tohto zamestnanca neprídu, alebo ale, ale teda aj o tom, aby si to vlastne vedeli všetko zariadiť. Lebo myslím si, že toto je v podstate to vieme prirovnať. Že jednoducho to dvoj, ten dvojmesačný odstup to je vlastne taká, taká zaužívaná doba pri zmenách v pracovnom živote na Slovensku a takto by som to v podstate aj odporúčala. Ono v tvojom prípade v podstate nepotrebovali nájsť za teba náhradu, ale rozdelili prácu medzi ostatných, tak to nejako bolo? Aj. Plus sme vlastne spolupracovali s PR agentúrou, ktorá vlastne za nás riešila veci a, a bolo, to, bolo to zaujímavé. E, bol tom zaujímavý aj taký ten môj prístup, kedy, kedy ja som si naozaj myslela, že preboha, ako to bude vyzerať. A akože ja som napísala, ja ani neviem, koľko a štyriek som zapísala tým, že som svojim kolegom dala presné inštrukcie, čo a jak. Toto podľa mňa tak ľudia majú v sebe, že si myslia, že preboha zrúti sa teraz svet, keď odídem, nakoniec aj tak zistia, že sa nezrúti svet ono aj keď sa niečo spraví inak, tak to neznamená, že je to horšie, že je to, je to proste iné. Nám to nakoniec často aj, alebo v mojom prípade to dokonca bolo aj také, že som zistila, že niečo ide robiť inak. A som sa iba potešila, že mi to otvorilo nové možnosti, ale, ale teda my sme to mali vyriešené takto a ja môžem poďakovať svojim kolegom, že naozaj v mnohom museli proste nejako... Nehnevali sa na teba, že koľko roboty teraz majú navyše kvôli tebe? Mm. <laughs> <laughs> ono to nebolo zase také, že, že by sa nejako mali hnevať, že proste bolo to také kolegiálne, ja im veľmi ďakujem za to a ja som sa ináč stretla vlastne so strašne pozitívnymi reakciami a možno, že teraz aj nadviežem na takú otázku, ktorú som dostávala, že keď začnem odporúčať náhodou sabatikál, že či sa nestane, že teraz všetci si povedia, že však ona bola na sabatikále a teraz všetci pôjdu a strhne sa dávova psychóza. Ano, kolegov si nemotivovala? Uh, nie, lebo oni to nepotrebujú. Lebo mne sa páči to, že keď človek vlastne nad sebou, že sa tak dobre pozná, že, alebo teraz som povedal, že nepotrebujú a neviem, čo potrebujú presne moji všetci kolegovia. Sa ti ozultra, že pošliš, že... Ja som sa dať sabatik, ale teraz povedal, <sík> teraz že <sík> a, nie. Ale oni jednoducho nemali túto potrebu a dokonca aj s tými, čo som sa rozprávala bližšie, tak boli takí, že sa tešili z toho, že som spravila to rozhodnutie a že som zistila, že to potrebujem a že som akože to urobila. Ale mi napísal že oni to jednoducho nepotrebujú a že majú inak, inak proste nastavené tie priority, ktoré chcú teraz riešiť, či už kúpu bytu, či už jednoducho takto uh, takto proste mali nejak nasmerované svoje ďalšie kroky. Ja som mala svoje kroky nasmerované na to, že proste potrebujem vypnúť, potrebujem proste ísť. A nemyslím si, že ono aj ten sabatýkal, že je to zase také ľahké rozhodnutie, že, že by teraz sa naozaj spustila dávová psychoza, že ako... moji kolegovia všetci by odišli. Povedzme si uh, urobiť rozhodnutie, že tri mesiace napríklad, ako v tvojom prípade, byť bez príjmu, to nie je úplne samozrejme rozhodnutie. Jasné, iné je to asi pri voľne tam sa ti asi jednoduchšie rozhoduje, ale pri tom neplatenom to chce naozaj plán. Možno, že by sme sa mohli dostať k tomu, či si musela nejakým spôsobom dopredu s tým kalkulovať, alebo ťa niečo prekvapilo. Ja sa priznam, že ja som až tak nekalkulovala, ale stalo sa to kvôli tomu, že ja som mala našetrené peniaze. Ja som si šetrila, my sme sa vlastne aj bavili, že od roku 2015 som začala pracovať vlastne full time. A od tohto asi momentu som nejakým spôsobom si niekedy odložila na vedľajší účet peniaze a oni sa tam nejak nakopili. A ja som s týmito peniazmi nikdy nemala tendenciu urobiť to, že to bude akože základ k hypotéke. To bolo vlastne taká jediná, jediná moja zásada, že nie. Tieto peniaze, že jasne mi niečo mm -hmm. urobím. No a tým, že už tam boli tak dlho a ja som si to všetko začala dávať do hlavy, tak mi to prišlo ako dobrý nápad, že, že asi je teda už čas, že ideme na to, že, že teraz ich využijem. Čiže ja som vlastne tým pádom tie financie mala. Toto je naozaj dôležité, že, že človek, preto si ja myslím, že nie každý si to môže dovoliť, lebo človek naozaj to musí mať spočítané. Nie je to jednoduché proste prísť o príjem. Ja, ja, si pamätám, že napríklad som si uvedomila, že aká ja som závisla na tom, že ja som každý vždy na začiatku mesiaca pozerala na ten účet, či už mi prišli peniaze a teraz mi nič neprichádzalo, že bolo to také tiež zaujímavé, že vlastne ja som tri mesiace sledovala, ako sa mi znižuje ten objem peňazí. A nič iné neprišlo. Čiže taká zaujímavosť. Ale určite som sa teda informovala, že čo si všetko musím zaplatiť. Riešila som teda zdravotku, ktorú som si musela hradiť zrazu sama. Čiže toto sú také tie administratívne veci, uh -huh. ktoré uh -huh. si si ešte tý musela akoby najvyššie poriešiť. Uh -huh. Áno, áno. Dávala som vlastne vo firme e, teda žiadosť o neplatené voľno a tým pádom som si potrebovala vyriešiť e, tú zdravotku sama. Ešte rozmýšľam, že čo také ďalšie tam bolo v môjom prípade som mala... Sociálka sam... alebo niečo také? Sociálku som neriešila, ale rozmýšľam, že... V môjom prípade bola veľká výhoda, že nemám hypotéku. Takže... Ale teda ľudia, ktorí ju majú, tak Áno, určite... to či strhne, aj keby čo ano, bolo. Áno, čiže... áno, áno, že... Proste... Človek to potrebuje mať jednoducho naozaj každý do svojej situácie vypočítané. Ja som to teda takto mala vyriešené. Otázka mi teraz napadla, môže sa ťa zamestnávateľ opýtať, prečo si berieš sabatikál? Je to, vieš, ako, mm -hmm. ako keď sa bavíme o tých otázkach, čo by sa naozaj nemal pýtať, teda či chceš byť v budúcnosti tehotná, alebo či sa chceš vydávať, alebo niečo podobné. Patrí otázka na sabatikál do tejto kategórie, alebo vôbec nie? Huh, uh, môžu byť prípady, kedy to nie je vhodné, môžu byť prípady, kedy je to asi v poriadku a je to veľmi asi aj o tom, že či o tom chce ten zamestnanec rozprávať. Ja si myslím, že ľudia nechodia na sabatikál iba z toho dôvodu, že, že, že proste práca, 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 ale asi sú tam aj nejaké osobné veci. Napríklad v môjom prípade to bolo a ale v zamestnaní som rozprávala o tom, že čo sa stalo, ale vlastne rozprávala som o tom, čo sa stalo z toho pracovného hľadiska, že jednoducho som zistila časom, že aj to, čo som vlastne si sama nastavila, tak uh, som zistila, že to možno že nie je úplne pre mňa a nezvládam to. A toto bolo pre mňa veľmi dôležité odkomunikovať. A napríklad možno, že to nebolo také dôležité odkomunikovať pre mňa v tom momente, keď som odchádzala, ako práve vtedy, keď som prišla. Lebo ja vlastne po tom, čo som dostala ten odstup, ja som si uvedomila toľko vecí, lebo zrazu bol čas. Zrazu bol čas sa venovať sa sebe a ja som zistila vlastne veci, ktoré mi vadia. A to boli také veci, že aj v osobnom živote, aj v tej práci, že ja som si to nikdy neuvedomila a teraz naozaj to prišlo, že vlastne, že prečo toto ja robím, že, že však mi to berá iba energiu a... A že nedáva mi to zmysel. Čiže toto bolo vlastne pre mňa asi také dôležité odkomunikovať neskôr, že či sa vieme dohodnúť na nejakých alternatívnych riešeniach, aby sme si to nastavili inak. Lebo podľa mňa aj to, že človek odchádza na ten sabatikel tak on sa jednoducho nechce vrátiť do toho istého. Toto je také, toto je také asi veľký, aj čo ja vnímam ako rozdiel medzi dovolenkou, dovolenkou a sabatikalom, že sabatikal nie je dlhá dovolenka. Ten človek sa naozaj nechce vrátiť iba oddychnutý naspäť do toho istého. Že tým, že už sa on vlastne rozhodol na to, že on potrebuje ten čas, aby zistil nejaké veci, aby, aby si uvedomil, aby popremýšľal, tak je tam naozaj veľká pravdepodobnosť, že zistí, že niečo nie je v poriadku a Chce to teda zmeniť. Len to musí vedieť pomenovať. Áno. A potom sa ešte môže stať situácia, že ty to pomenuješ, zamestnávateľ nebude úplne spokojný s tvojim návrhom, ale aspoň budete vedieť, že je definitívne čas sa rozísť a posunúť sa ďalej. Určite sú prípady, kedy sa človek vráti a zisti, že niečo nefunguje. Akože nemôžeme sa, teraz, uh, nemôžeme sa teraz tváriť, že každý, ktorý sa vráti zo sabatikalu, zisti, že ten zamestnávateľ je pre ho to najlepší a že sa vie dohodnúť. Sú tu prípady určite, kedy to nefunguje. Oby dve strany s tým musia počítať. Akože sú to, sú to, samozrejme individuálne situácie, ale akože vždy, vždy je tam to riziko. Ja by som sa možno teraz presunula do toho Fínska a už sa naozaj zamerala iba na tvoj sabatikál. Aj keď mám tu ešte nejaké také zaujímavé štatistiky a informácie, ale uvidíme, možno sa nám to podarí zakomponovať niekde v rámci rozhovoru. Uh, prečo práve Fínsko? Ty si odišla do Fínska, kde bola zima. Prečo tam? Uh, mne sa páčilo to, že na tom sabatikale sa človek dostane k takej tej situácii, že napríklad teraz, keby sa každý človek zamyslel, že čo by robil, kebyže nemá robotu, kebyže nemá žiadne proste ani osobné záväzky, že čo by robil a kam by išiel. Strašne ťažké teraz. No. Uh, cítim na seba tlak, ktorý si na mňa dala. Ako fakt som sa teraz normálne v rýchlosti z A neviem, čo mám robiť so životom, dobra. takže radšej sa na Dobre. teba zamrajme. Ty si vedela. A ja som... No práve, že nevedela. Ale podľa mňa to veľmi veľa ľudí nevie. Ale ja som iba vedela, kam chcem ísť. A ja som teda vedela, že chcem ísť do Fínska, lebo, lebo... Ono to som si aj všimla, že keď vlastne človek... Uh, som čítala, že keď človek išiel na sabatikál, takže často to spájal s nejakým svojim veľkým snom. Ja keď som bola na vysokej škole, ja som bola na Erasme e, vo Fínsku ale v menšom meste Kuopio vždy som chcela ísť do Halsiniek. To bolo úplne, že ja potrebujem ísť do Halsiniek že na nejaký dlhší čas a tak. A potom zrazu som sa dostala do toho už momentu, že mám 31 a že kedy tam pôjdem? A, a teda v potom, keď som si človek uvedomí, že vlastne je v takejto životnej situácii, tak pre mňa to bolo, že absolútne, že ja tam potrebujem mhm. ísť. Ja som proste, ja mám naozaj rada tú krajinu, mňa to fascinuje, ako oni žijú. Čiže pre mňa to bola Číslo 1. Aké boli reakcie tvojho okolia, rodiny, priateľov a tvojho priateľa? Uh, rodina bola taká, že uh, v podstate ja aj musím povedať, že vlastne nikto nebol asi šokovaný, že už ma poznali a zo začiatku asi to bolo také prekvapenie, že ten ten, ten prvý moment, keď som povedala, že takéto niečo idem urobiť, a toto bolo naozaj pri mne, to bolo že dlhé rozhodovanie. Že toto nebolo, že ja som sa rozhodla tento rok na začiatku. Ja som už o tom premyšľala niekedy v lete v roku 2021, lebo zase akože aj finančne to bolo náročnejšie, čiže, čiže naozaj som to potrebovala premyslieť. No a teda ten prvý moment bol samozrejme, že čo? A potom ale to už bolo také, že keď sa tí ľudia zamysleli, tak neboli prekvapení a boli skôr takí, že sa im páčilo, že niekto ide urobiť niečo, niečo iné. A že, že, akože nechcem hovoriť, že, akože, že vždy inšpirujúce, lebo však každý musí proste urobiť niečo podľa seba, že čo on potrebuje, ale že našla som práve že dosť veľké pochopenie. A tak ja si myslím, že mnohí ľudia, ktorí nás počúvajú, sa minimálne zamyslia nad tým, či toto nie je ich cesta, ak sa cítia nešťastne vo svojom živote, alebo vyhorenie, alebo, alebo unavenie. Myslím si, že toto je presne aj podcast, ktorý robíme pre ľudí všetkých kategórií, pretože všetci chodíme do práce, niekto viac, niekto menej, niekto dlhšie, niekto kratšie, ale na každého to vplýva inak. Čiže podľa mňa toto je úplne skvelé. A priateľ je tým pádom úplne podobne. Čo partner? No, on ma veľmi podporil. Akože toto bolo z jeho strany. On bol asi samozrejme ten prvý, ktorý o tom vedel a to bola obrovská podpora. To bolo dokonca také, ja si pamätám, že to bol vlastne taký moment, že asi na začiatku som rozmýšľala, že chceme ísť, že či nechceme ísť spolu. Ale on, on mi vlastne vyslovene povedal, že on nechce. Mm -hmm. Že on také niečo nechce, ale povedal mi, že on vidí, že ja chcem, takže nech idem ja vtedy, to viem, že to bol taký moment, že zo začiatku som povedala, že ale nie, ale už som to mala v hlave, čiže som potom prišla s tým, že a vlastne áno. Mm -hmm. Takže on ma podporil a naozaj sa mi veľmi páčilo to, že, že on vedel, že on nechce a tým pádom to bolo v poriadku pre ňoho a tým pádom som ja urobila to, čo ja chcem. Reakcia zamestnávateľa tak pustil ťa, takže asi bola pozitívna, ale bolo to také, že šokujúce pre ňoho? Hm šokujúce, to podľa mňa nebolo a bolo to dosť, myslím si, že absolútne korektné stretnutie, kde sme sa rozprávali o, o všetkých tých situáciách, o všetkom tom, ako to ja vnímam a ja si myslím, že ono to je strašne dôležité, že keď človek ide, ja to stále vlastne rozprávam, aj keď hovoríme rádi ľuďom, že ako komunikovať, aj ako keď sa rozpráva napríklad, že človek ide za svojim manažérom a chce si vypýtať vyšší plat, no je veľmi dôležité, aby to držal v takej tej profesionálnej rovine, že toto sú moje potreby, ja toto robím a preto to si myslím, že toto, by, toto potrebujem a aby, lebo ja si viem predstaviť, že môže byť žiadosť od sabbatical, ktorá by vôbec nebola taká ko korektná, lebo ten človek tam môže dať emócie a že to príde až do takého vydierania a toto by som už brala... Že Čiže toto... ani pláč neodporúčaš, že? <laughs> Neodporúčam, ale samozrejme sú momenty, kedy sa to môže stať a, a jednoducho stane sa. Ale že, že myslím si, že ani neviem... Ani dokonca ja som až také, že ani neviem, že čo by na tom stretnutí bolo až také šokujúce, lebo vlastne my sme sa normálne stretli a ja nehovorím, že to bolo jednoduché. Ja som absolútne akceptovala to, že to nebolo stretnutie. Ja som ani neočakávala, že ja prídem za svojim menežerom, poviem mu, aká je situácia, že chcem ísť preč a on mi povie hneď, že áno, Nikol, vieme sa dohodnúť, takto, takto, mm -hmm. takto. Čiže to bolo vlastne taký, uh, také, takých pár stretnutí. Taký proces, kde... mm -hmm. kým ste sa k tomu dopracovali. Áno. A samotné Fínsko ti čo dalo? Tri mesiace si tam, okrem toho teda, áno, bola si tam na vysokej škole, teraz si tam už bola ako taká e, dospelá žena a vo Fínsku, ktoré považujeme za krajinu, ktorá je naozaj, ako to povedať, už kultúrne možno inak. Čo ti to dalo? Aj v rámci možno z pohľadu toho, že už potom si sa vrátila na Slovensko, odniesla si si niečo z Fínska? Určite som si odniesla niečo z Fínska, oni sú vlastne spoločensky inak nastavení ako my. A pre mňa sú oni vyspelejší vo veľmi veľa veciach. A veľmi... Mne sa vlastne páčilo to, že mne sa podarilo sa dostať do fínskej skupiny, kde sme sa veľmi veľa rozprávali. A... Vieš niečo po fínsky? Viem, ale naozaj iba také... Uh, také... Tak na dávku nemusíš ale niečo dať po fínsky, už keď ťa tu tak máme... Ak, ak, ti napadne Fuha, niečo. Môžem povedať, no Mina Olen Nikola je, že ja sa volám Nikola a čo bolo také, veľmi sa mi páčilo slovo Rauta Tientory, a to je vlastne hlavná stanica. <laughs> Ale praktické. Rauta hej, hej. Čiže dostala a... si sa do fínskej skupiny, že si mala možnosť poznať to fínsko tak autentickejšie? Áno, áno, autentickejšie. A je to také, že napríklad ja som sa tam dostala aj do skupiny cudzincov, že sme sa vlastne uh, bavili s ľuďmi, ktorí tam jednoducho pracujú a došli, ja neviem, boli tam z Anglicka, z Litvy, z, z Rakúska, rôzne naozaj krajiny. A my sme sa vždy smiali, že, že toto je krajina, kde môžeš naozaj všetko. Oni proste nič neriešia, každému dávajú ten priestor, aby si povedal svoj názor. Fini sú ináč, dosť naučení rozprávať nahlas svoj názor, že, že nemajú vlastne takéto, že teraz, že máte nejaké, nejaké otázky, niečo, čo si keď sa vás niekto na, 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 konci spýta a my nejakým spôsobom sa nie vždy vyjadríme, hoci máme myšlienky a oni sú naučení vlastne hovoriť nahlas. A vnímala som to, že je to možno, že pre nich jednoduchšie rozprávať a vyhradrovať sa nahlas, keďže nie sú zvyknutí na to, že by im niekto následne začal vyvracať ich názor a oni ho museli obhajovať. Majú to nastavené trošku inak. Teda. A bolo to veľmi zaujímavé sa rozprávať o týchto rozdieloch, ako to majú oni, ako to máme my. Dajme si možno konkrétne príklady. Čo ti tak napadne, že tak toto ťa úplne šokolo, že my to máme takto mm -hmm. a oni to majú takto. A teraz, teraz nepoviem Tak ako nás, to... alebo mám tu poznačené, mm -hmm. oni majú vraj zaujímavé zvyky, sviatky, žurujú v lese. Áno. áno. Toto sú také, uh, Fini sú ináč dosť uh, tak na tieto zvyky, tak tradične založený, že napríklad je Veľká noc, tak sa oslavuje Veľká noc. U nás ja mám pocit, že vo veľkých mestách e, tá Veľká noc tiež už stráca ten tradičný cvenk a oni sú tak nas nastavení, že tu je teraz tento sviatok a my robíme všetci toto. Veľmi zaujímavé pre mňa bol e, VAPU a to bolo vlastne na začiatku mája s tým, že oni až na začiatku mája sa lúčia definitívne so zimou a teda všetci je ja, naozaj, ja, to boli tak plné helsinské ulice, oni všetci vyšli do tej ulice, mali na sebe povinne čiapky e, študentské, tie čiapky vyzerajú tak približne ako námornícke čiapky a proste všetci mali flášku v ruke a celý víkend sa takto žúrovalo. A veľmi teda e, pekný sviatok bol Midsummer a to bolo vlastne svetojanská e, noc u nás, ale tam sa to naozaj, že že veľmi vážne oslavuje. A teda Helsinky boli typické tým, že bola normálne zápcha, lebo všetci išli na svoje chaty. Tam je vlastne dosť typické, že takmer každá fínska rodina má nejakú chatu pri jazere. Je to pomerne jednoduché mať chatu pri jazere, keďže ich majú tak veľa a majú dosť veľkú krajinu. A teda oni vlastne odchádzali na tieto chaty, kde sa to oslavuje ale teda veľa ľudí zostalo aj v Helsinkách a ten Midsummer sa jednoducho oslavuje tak, že, že je človek v prírode a bolo to naozaj čarovné, my sme sa dostali na nejakú veľmi spontánnu diskotéku do lesa, ktorá bola pri mori a bola to naozaj, všetci ma upozorňovali na to, že to, je čarov, to sú čarovné oslavy a ja som stále nechápala, že čo je na tom čarovné že človek ide s alkoholom do lesa a bude sa pozerať na to, že je vlastne svetlo, lebo tam vlastne e, o tomto čase moc nezapadá slnko, respektíve zapadá strašne neskoro. Hore nezapadá teda na severe Fínska vôbec určité dni. A bolo to naozaj čarovné. Ja musím povedať, že tým, že vlastne nebola tma, my sme tam boli do, do rána, tak naozaj to bolo krásne a že ešte aj tí ľudia, ktorí neboli z Fínska, tak to na nich tak vplyvalo, že wow, že je to niečo čarovné. Čiže oni si dosť zakladajú na týchto tradíciách. A čo som si tak všimla na nich, tak veľmi sú tak aj nastavení, že sú takí aj vďaka týmto tradíciám taký pyšný na to, že skade pochádzajú, že to majú nejak v sebe tú náturu. Čiže už sme si to tak zhodnotili, že vyspelejší, sú takí pyšní na seba, ešte akí sú fíni? Ja by som povedala, že veľmi húževnatí. Ja som sa vlastne stretla aj s tým, že uh, my sme tam boli napríklad čak na majstrovstvách sveta v hokeji a naša, naša nejaká mentalita bola, že keď sme už prehrávali proti niekomu, tak sme povedali, že do keľu teraz to už nie je, to, to, to je dobre, to už je zlé. A, a, a tak a oni proste reagovali tak, že... ale ešte máte koľko minút? <sík> že však ešte idete do nich, že však môžete vyhrať. A my sme mali vlastne už iné nastavenie. A mne to tak aj prišlo, potom sme... Pamätám si, ako sme pozerali teda štvrťfinále Slovensko-Fínsko, ktoré presne začalo tak, že my sme vyhrávali 2-0 a teda my sme boli v poriadku, ale potom nám Fíni dali dva góly a my sme boli také s kamarátkami, že... Nám už sa nechce potom povzbudzovať. No, že to už je, že a ah, to už nie je dobre. Ale oni, oni boli, aj keď prehrávali 0-2, tak boli takí, že kedy už dajú tie góly, že oni nečakali, nehovorili, že ako to je ako to už je, proste, že zlé a že už nevyhrajú a tak, že tam je taký ten iný prístup. A vo a to všetkom, máš... čo sa nepodarilo, tak oni boli vlastne nastavení taký, že kedy to už idú zmeniť a my vlastne sme tak chvíľu nastavení asi na to, že a ideme si najskôr zanadávať až potom neskôr ideme. To máš obrovskú pravdu, veď my Slováci fakt podporujeme len úspešných športovcov a tí, čo nie sú úspešní, tak my ich zatracujeme. Je to pravda. A, ako... Hrozné. Hrozné. Ako sme sa zamyslieť teraz. Ja neviem, či všetci povinná povinne na sabatika alebo čo do Fínska, ale, ale asi by sme sa mali zamyslieť. Boli tam, boli tam také zaujímavosti, ktoré ma inšpirovali. Akože je mi ľúto, lebo ja, ma, ja mám pocit, že každý druhý deň som bola že s, s, tými, s tými zmenami taká prekvapená a som sa opäť tak zamýšľala, že wow, že Áno, že to, to, na týmto sa zamyslím. Teraz ako náskval si neviem spomenúť, ale že akože inšpirujúce to bolo určite. A to si človek asi naozaj priniesie potom aj naspäť na Slovensko, že to je iné nastavenie, ktoré môže inšpirovať potom ostatných. Asi toto je na tom fajn. Ty si sa inak ako pripravovala na ten návrat? Úprimne um, asi som sa nepripravovala, ale nie, uh, ja si myslím, že tá príprava vlastne bola aj taká nejaká spontána, že to tak prichádzalo uh, samostatne. Ja som akože, aby som vysvetlila, že čo som aj robila v tom Fínsku. Ja som tam prišla v apríli sama som tam išla a teda prvý mesiac som bola naozaj sama a ja som vôbec nemala náladu na žiadne socializovanie sa, ja som sa venovala iba sebe, pamätám si, že som si začala teda písať DR, aby som hovorila, že teda aby som začala písať, že čo riešim v hlave, čo ma trápi a tak ďalej. Neskôr, keď som teda prečítala ten DR na konci sabatikalu, tak som zistila, že som celý mesiac iba písala o tom, že čo si o mne budú myslieť ľudia, keď spravím toto a toto, že takto som bola nastavená, že wow. A po troch mesiacoch ťa to Po už troch mesiacoch aj. ma to zrazu netrápilo. Neviem, že myslím si, že to bolo prirodzené tým, že som si už oddychla, takže to nebolo spôsobené iba tým fínskom. Či toto odporúčaš ľuďom, ktorí pôjdu na sabbatical, nech si spíšu myšlienky napríklad? Alebo niečo ja také? to dokonca akože neodporúčam iba ľuďom, ktorí Uh, idú na sabatikal, ale že venujú sebe svoj čas. Uh, toto inač sa mi páčilo ešte vo Fínsku, môžem, teraz som si na to spomenula. Oni sú zvyknutí. Normálne som sledovala ľudí, ktorí išli, že napríklad z práce a videli prázdnu lavičku a Rýchlo si na ňu sadli a pozerali sa len tak a rozmýšľali, bez hudby, nič, iba tak sedeli, strašne veľa ľudí, takto som videla. A, a že toto by som odporúčala ľuďom, aby proste si dávali ten čas, kedy sa venujú sami sebe a že trošku rozmýšľajú možno, že nad tým, že aby sa poznali. Lebo ja som napríklad niekedy bola taká, že som bola smutná, že som bola nahnevaná, ale ja som reálne nevedela, prečo som nahnevaná, alebo teda nevenovala som tomu pozornosť. A tým pádom som ako keby to nevedela nejak e, klasifikovať, že prečo sa mi to deje a tým pádom som nevedela spraviť tú zmenu. No a ja som vlastne išla na ten sabatik, ale ja som si to začala trošku písať a aj som si upratala tie myšlienky, že už som zrazu nemala pocit, že, jaj, že čo ja všetko mám v hlave, keď som to začala písať, veľmi mi to pomohlo. Nehovorím, že teraz každý to musí začať robiť a takto písať, ale že keď sa iba občas tak venujeme sami sebe, vôbec nemusí ísť človek na sabatíka, len sa venovať proste tomu, že dopriať si ten čas sám so sebou, vie to veľmi pomôcť príprava na prácu bola nejaká z tvojej strany? Musela si sa, ja neviem, týždeň, dva dopredu ozvať alebo nejako priebežne sa aspoň ozývať? Uh, ja som sa priebežne neozývala. Uh, Priznám sa, že som občas pozrela, že čo profesia vydáva, ale tak to, to zase je nejak prirodzené, ako že mne to nedalo. A akurát sme sa iba a to ani neviem, či bolo týždeň alebo dva týždne predtým, ako som vlastne začala pracovať, tak sme sa iba dohadovali, že ako sa pripojím a, a podobne. A potom vlastne samozrejme, že keď som sa vrátila, tak, tak som tak to išlo tak postupne, že, že s týmto som, lebo tak po troch mesiacoch boli aj nejaké zmeny vo firme, čiže to som si tak pozerala a samozrejme potrebovala som sa trošku dostať späť do diania, lebo je jasné, že keď je človek na ale vo Fínsku, tak nesleduje každú novinku, ktorá sa deje na slovenskom trhu práce. Takže, takže toto sa udialo. Tak nehľadala si si prácu, ondigovala hey, hey. si, takže si nemusela. A spätne, keď to máš naozaj celé teraz tak zhodnotiť, ja som sa ťa pýtala, či by si ešte dala pár mesiacov, <laughs> a že tá krajina bola taká fajn, že v pohode, ale a ten návrat, čo, čo všetko ti to dalo? Ako sa teraz cítiš? Ako sa tebe možno, že zmenil sa ti život? Myslím si, že hej, určite. Ja sa cítim iné. Mne sa dokonca niekto pýtal, už ani neviem, kde to bolo, ale dostala som takú otázku, že či ešte, či ešte funguje tá energia, čo som mala zo sabatikov, že či už to odišlo. A ja som iba hovorila, že, no, že funguje, lebo proste, že to nebola iba, že to nebol iba oddych. Napríklad ja som na tom sabatikale to nebolo, že iba dovolenka, že naozaj niekedy som sa tak zamýšľala na niektorými vecami, že že zase nebolo to až také lážo plážo. A, ja sa cítim inak kvôli tomu, že mám iný prístup k veciam. Že naozaj už musím byť iná, keďže som sa konečne zamyslela nad tým a viem, čo ma stresuje konkrétne. Viem viac vecí o sebe, ktoré nemám rada. Venovala som sa tomu, že, že čo mi vlastne spôsobuje smútok, že prečo som smutná, prečo som z niektorých vecí mala možno, že úzkostlivý vzťah, stav napríklad. Čiže ja si myslím, že človek musí byť iný, keď si to zrazu viac uvedomí, že ja som sa viac poznala. Ale zároveň si myslím, že toto nemusí človek sa takto spoznať iba na základe sabatikalu, ale na základe toho, že sa začne proste viac venovať sám sebe. Vlastne o tom je sabatikala, ale že niektorí ľudia to zrejme vedia aj bez neho. Ja som to teda nevedela, ale tiež som sa nevrátila, že úplne teraz 100%, že, že, skôr taký iný prístup, aby mi to vydržalo a verím tomu, že to tak bude fungovať. Myslíš si, že ešte do budúcna využiješ sabatika, ale je to také, že dá sa to vôbec naplánovať, že hej, ja teraz o 5 rokov zase si dám 3 mesiace. Je to, funguje to <laughs> takto? Uh, napríklad je... Ja som človek, ktorý nevie plánovať veci, ja absolútne ani neviem, že čo bude o rok a, a mňa to baví, že ja som napríklad zistila, že ja naozaj nie som takýto plánovač, lebo moje okolie je často a potrebujú mať nejak zaradené veci a mňa to stresovalo, že ja to nemám, ja to nemám, ja to nemám. Ja som zistila, že, že ja to nemôžem robiť a mňa toto baví, čiže ja ani neviem odpovedať na túto otázku. <laughs> Budem ti držať palce, každopádne teším sa, že ti to svojím spôsobom aj pomohlo a že ti to možno že aj zmenilo život a možno, že týmto podcastom sme niekoho inšpirovali, ktorý si povedal, že áno, toto ja potrebujem, a ja mám taký pocit, že minimálne možno jeden, dva ľudia sa snáď nájdú. Každopádne, inak to som ešte chcela, lebo som si našla tieto informácie, tak nech tu možno, že aj odznejú. Uh, tie prvé lastovičky, čo sa týka sabatikalu, tu boli tak približne pred 4 rokmi. V roku 2018 s tým prišiel Inštitút zamestnanosti, uh, ktorý predložil takýto návrh, aby sa to oficiálne uzákonilo. Neprešlo to vtedy a v 2019 s tým prišlo v rámci svojej predvolebnej kampane PSKO, ako dobre vieme, to sa ale nedostalo ani do parlamentu. Ťažko povedať, či je Slovensko otvorené práve sabatikalu a ako veľmi sa to u nás rozšíri. Ja ti ale ďakujem veľmi pekne, že si pomáhala šíriť osvetu o sabatikale, vďaka ktorému naozaj možno, že ten náš pracovný a súkromný život sa vydosta do také väčšej rovnováhy. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. Našim dnešným hostom v podcaste 24 bola Nikola Richterová, Profesie Profesieska.